pohodě, ale ti dám níže sračku, že by pohodlnější ti bylo. Pozor, plasy. Prepač. Já... Máš také pekné toto vlasy, voňavé. Si strašně zlatý, keď se snažíš. Hotovo. No, chlapci, všetko dopadlo. Skvěle. Ferryho hodíme domů a o ten porcelán potom se dohodneme. Kde máš auto? Však... Já nemám auto! Ty nemáš auto? Že by ho někdo vzal? A kdo? Ferry. Ale veď, seděl na zadnom. Ti dám ještě deku, že by se ti lepše leškalo. No, to je úžasné. Chvílku jsem na záchode a vám ukradlo auto aj s mrtvolou. Chvílku? Hodinu si tam seděl. Nemal si jesť tie klobásky. Volám Polešo. Zbláznil si sa. Musím jim nahlásit, že mi ukradli auto. A s mrtvolou na zadnom sedadle? No tak Ferryho jim nebudem spomínať. Ano, to je pravda. Ferry je taká nenápadná mrtvola, to si nikto nevšimne. Dobre, tak budeme sa tvariť, že nám ho niekto tam podstrčil. Ženia, buď normálny. Prečo si nechal otvorené auto? Ja som ho zamkol! Mikita sa tam mohol dostať. Ale nie, no tak Mikita snad není taký blbý, že by išiel v aute s mrtvolou. Na zdravie. Prečo? Prečo si zobral mrtvolu na rande? Líka, že ja som ju nezobral na schvál. A to je ňaňková mrtvola. No, čo vôbec ešte žil? Teda spal. Možno už tedy bol mrtvý. Ako si ma mohol nechať sedieť si v aute? Líka, že ja som nevedel. Ja som sa ponáhľal za tebou, to ja som sa nepozrel dozadu. Idem domov. Čak, počkaj, ťa zoberem. Ty chceš ísť s ním cez hranicu? Šíbe ti už úplne? Asi máš pravdu. Ty, ale ja po hranicu ťa môžem aspoň odviezť, ne? No, nemôžeš ísť sama po lese. Radšej sama cez les, ako s mŕtvolou v aute. No, Lídka, nepreháňaj, no. Mikita, chvála Bohu. No, čo synak? Vozíš? Oj, tam nevedel som, že je v aute. No, tak keď už vieš, tak šup domov. Neznám, či to zvládnem. Neboj sa, zvládneš, z hlavy ti neodkusí, no. Deti. Ale pozývam. Ferry, ideme domov.